Charlie & Clovers Community Off prezentuje w Žilinskom klube Miami už 12. decembra jednu z najexkluzívnejších party. Varmam, Kontakt, Ibiza. Viadne ti kvalitné tanečné hudby si prídu na svoje, keď sa za mixom prestriedajú Charlie, Fresh a Lady M. Celú atmosféru dotvoria elektrobúgy a sexy dogo tanečníci, vizualizácie a samozrejme vy. Počas noci sa môžete zapojiť do súťaža o trička a CDčka. Vidíme sa v Miami klube 12. decembra na Varmap Kontakt Ibiza. Mediálnymi partnermi sú TV Patriot a Žilinská televízia. Varmap Kontakt Ibiza.